Ešte stále makáš? Tak si daj poriadny športový upgrade. Začal som v Nike, lebo všetko sa začína pri topánkach. Ak nemáš dobré tenisky, tréning je hneď menej komfortný. Majú tu veľa modelov od tréningových, bežeckých až po minimalistické. Potom doplnky, fľaša na vodu, malý detail, ale keď ju máš pri sebe, piješ viac, máš lepší výkon. A teraz fit. Tepláky musia byť pohodlné, nech ťa nič neťahá, tričko, ľahké, priedušné, mikina, ideálna na rozcvičku alebo cestu do gymu. Ja osobne cvičím najradšej v takomto clean sete, keď sa cítiš dobre v tom, čo máš na sebe, ideš trénovať s väčšou istotou a to robí rozdiel. Potom som išiel do JD, tu je viac street, viac lifestyle. Majú tu brutálny výber tenisiek, New Balance, Nike a ďalšie značky, modely, ktoré vieš nosiť do gymu alebo aj normálne do mesta. A majú tu fakt bohatý výber ponožiek, doplnkov, možno detail, ale kvalitné ponožky alebo doplnky ti spravia tréning komfortnejší. V 4F ma zaujal komplet set mikina, tepláky, tričko, dokonca aj šál. Teraz tu nájdeš aj kolekciu k aktuálnym olympijským hrám v Miláne. Ak chceš outfit, ktorý je zladený bez rozmýšľania, tak toto je naozaj easy voľba. Čo na to povieš? Obliekol by si to aj ty, alebo nie? A na záver Intersport, tu nájdeš všetko na jednom mieste. Od tenisiek majú fakt, že bohatý výber doplnky, lopty, výbavu na fitko, ale aj zimnú výbavu na lyžovanie. A ak chceš riešiť šport komplexne, toto je najpraktickejšia zástavka. Ideš makať? Tak smer Aupark. Nevzdávaj to.